V domácej odvete nastúpil Slovan bez zranených Sumaha s Halenárom, no hostia mali oveľa viac výpadkov. Keď Ružinský zmaril Kuzmovú tutovku, ten hral miesto Peltiera, napriek kombinovanej zostave šli prekvapujúco do vedenia. V 20. minúte zaváhal Kolčák a keď sa zdalo, že Kulibaly, Diaby a Duda si pred Kováčom neporadia, dokázal sa individuálne presadiť Peter Gál Andrezli, ktorý napálil loptu do siete. Košičania však akoby pichli do osieho hniezda. Už o dve minúty Grendel vyzval Marka Milinkoviča na vyrovnanie a technicky zdatný Srb ho posluchol. V 32. minúte už šiel Slovan do vedenia po futbalovej lahôdke, ktorú treba umiestiť na YouTube. Skvostnú golovú senku začal Žovčák s Milinkovičom, zapojili aj Bagajoka a Marekovi Kuzmovi stačilo len nastaviť nohu. To zvládol a bolo 2-1. Belasi sa ďalej prezentovali v najlepšom svetle, pričom po Milinkovičovom námere ratoval hosti Ružinský. No v 45. minúte bol aj on krátky, keď po Dudovom faule na Hlohovského v 16. využil pokutový kop kapitán Igor Žovčák na 3-1 pre Slovan. Druhý polčas tak poskytoval trénerom možnosť naplno využiť striedania a už sa len dohrávalo. Hostia od 58. minúty dokonca v oslabení, keď Ondrej Duda videl po faule druhú žltú a následne aj červenú kartu. Na oboch stranách už bolo menej vydarených akcií. Gorozitovú koncovku zo vzduchu zmaril Ružinský a ostojičov nepríjemný priamy Kopkováč. Slovan zdolal Košice 3-1 a celkovým skóre 6-1 sa môže tešiť na finále.